kategoria kadet 14-15 roczny do 47 kg. Zaczynamy 3. Rowalowa, Razowa, Herbicka, Pekotowa i Matowa. Zaczynamy 14-15 roczne kadetki do 47 kg. Poprosimy o kaoczoł, który się zúčastnia Vianočného turnaja, ktorý bude na tatane číslo 3 a vy postupne pripravujú svoje týmy. Jedná sa o týmy Maďarska, Srbska, Slovenska a Trnavy. Poprosím jednotlivé týmy, aby sa pripravovali na Vianočný turnaj, ktorý bude na tatane 3. Ďakujem. Ďalší turnaj začne o 16:00.